Existuje nejaká zodpovednosť za napríklad zmarený alebo nedokončený projekt? Určite áno. Aká je to zodpovednosť? Kto to zaplatí? Zaplatia to zase len ľudia? Tak žiaľ, viete, tu máte kolektívnu zodpovednosť. Hej, na konci dňa tá Devinská naozaj si zaslúži viacej. Po vedení teda si myslím, že tam naozaj sú obrovské rezervy. Ten obraz desu a hrôzy, pretože tie peniaze sa minejú neefektívne, minejú sa na platy úradníkov, je obrovská prezamestnanosť v Starom Meste. Sú tam neprimerané vysoké platy. Náš starosta napríklad zarába 6 800 eur. A presne, veľká časť z toho sú mimoriadne odmeny a dohodári. Všimol som si, že niektorí politici si robia na tom vlastne aj kampaň, že budeme predĺžovať električkovú trať až do Borov Devinskej Novej Vsi a vy tvrdíte, že to nie je reálne? Tam je tak veľký sklon, že maximálny sklon, ktorý vlastne tá električka vie zvládnuť, je medzi Dubravkou a Karlovkou, ako ide Príjuveň. To je ten maximálny možný sklon, ktorý ona zvládne. Hovorme spolu o Bratislave. Smelý podcast s Norom Mesárošom. Bratislavská káva, to si ty a Bratislava. Túto reláciu vám prináša občianske združenie Zjednotená Bratislava. Rozumieme Bratislave. Partnerom relácie je Nice Life, jeden z najlepšie hodnotených apartmánov v Bratislave. Keď cestujete do Bratislavy, vyberte si pohodlie a luxus. Vyberte si Nice Life. Bratislavská káva. Bratislavská káva. Hovorme spolu o Bratislave. Hovorme spolu o Bratislave. Skvelý podcast s Norom Mesárošom. Bratislavská káva. To si ty a Bratislava. Vítajte v Bratislavskej káve. Dnes to bude aj o komunálnej politike a rozprávať sa budeme o dvoch mestských častiach: Devinská Nová Ves a Bratislava Staré Mesto. Mojimi dnešnými hostiami sú Ľuboš Krajčír za Devinskú Novú Ves. Dobrý deň. A takisto aj Sven Šoučík za Bratislavu Staré Mesto. Dobrý deň. Obaja ste kandidátmi v nadchádzajúcich komunálnych voľbách. Ľuboš Krajčír kandiduje na pozíciu starostu mestskej časti Devinská Nová Ves a Sven Šoučík kandiduje na pozíciu poslanca za Bratislavu Staré Mesto. Ale skôr ako sa pozrieme na jednotlivé témy, o ktorých sa dnes budeme rozprávať, ja vás ešte predstavím aj trošku bližšie, pretože okrem toho, že kandidujete, tak vy ste aj podnikateľ, developer, bývalý poslanec mestskej časti ale Dúbravka a dokonca aj bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Aktuálne teda kandidát. Je to tak všetko správne? Áno, ešte aj hlavného mesta som Ešte aj hlavného mesta. No a Sven Šoučík je aktuálnym poslancom v Starom Meste, teda za miestnu časť. Dlhé roky ste ale aj komunálny politik, takisto aj projektový manažer a teda aktuálne kandidát na poslanca v miestnej časti Bratislava Staré Mesto. Pani, prečo ste sa rozhodli vlastne opäť kandidovať, keď obidvaja vlastne v tej politike už nefungujete? Vy teda aktuálne nie, ale rozhodli ste sa, že idete do toho a takto rovno tvrdo. Začnem asi vami. Dobre. Rozhodol som sa z toho dôvodu, tak ako ste spomínali, ja som pôsobil ako zástupca starostu 8 rokov vo vedľajšej mestskej časti Dúbravka. Nakoľko som sa tam nejakých 30 rokoch predsťahoval, mal som tam priateľku a teda rozhodol som sa tam kandidovať. Vzhľadom k tomu, že ja som rodený Devinsko-Novešťan, som sa narodil viac menej, tam som prežil väčšinu svojho života a teraz sme sa tam spätne presťahovali s mojou manželkou aj s 3 deťmi. Tak som si všimol, že to tam naozaj nefunguje tak, ako by malo. Devinská má obrovský potenciál na rozvoj, tým, že je to okrajová mestská časť a tým, že má úžasnú polohu, čo sa týka, hneď vedľa máme Rakúsko a je spojené cyklomostom Slobody, ktorý sa za predchádzajúce vedenia krásne vybudoval, dokonca bez akýchkoľvek dlhov alebo úverov. Tak si myslím, že tá Devinská naozaj si zaslúži viacej a po vedení teda si myslím, že tam naozaj sú obrovské rezervy, tak som sa rozhodol v podstate po tej mojej skúsenosti, keď som bol 12 rokov v politike, naozaj na mnohých pozíciách, či už aj som bol predseda dopravného podniku, a prešiel som naozaj mnohé pozície,
vidím do toho, tak som sa rozhodol, že idem trošku o to zabojovať, aby som možno, že spravil príjemnejšie miesto nielen pre svoju rodinu, pre svoje deti, ale pre všetkých obyvateľov, pre rodiny, pre seniorov, pre mládež. My sa pozrieme potom aj na jednotlivé témy a trošku viac ich rozoberieme. Mne len napadá taká jedna poznámka, že prichádza teda do Devínskej mladá krv. Prezradíte aj svoj vek? Budem mať 2. septembra, vždy vtedy sa chodilo predtým 2. septembra do školy, teraz nám zrušil ten sviatok 1. Takže deti už chodia 1. Budem mať 40 rokov. Tak a tu zase v Starom Meste prichádza skúsenosť do Starého Mesta. Tak ja lebo vy ste skúsený politik už. Tak ja som bol prvýkrát zvolený ešte v minulom storočí. V roku 1994 som bol prvýkrát zvolený ako mladý 24-ročný muž za poslanca miestneho zastupiteľstva Bratislava Staré Mesto. A to nejakým spôsobom naštartovalo moju komunálno-politickú kariéru. A prešiel som rôznymi pozíciami, bol som niekoľkokrát miestny poslanec, bratislavský poslanec, bol som aj prednosta miestneho úradu Bratislava Staré Mesto, no a potom som mal pauzu a pred 4 rokmi ja som už ani nechcel kandidovať, ale proste priatelia ma nahovorili, nech do toho ešte idem. Tak som kandidoval a stal som sa jeden z 2 opozičných poslancov v miestnom zastupiteľstve. A ten obraz desu a hrôzy ma presvedčil o tom, že proste nenechám svoju mestskú časť na pospas tomuto politickému vedeniu. Takže treba ísť do toho teda znovu, ale ja teda upresním jednu informáciu, pretože vy ste ohlasili kandidatúru pôvodne na pozíciu starostu mestskej časti Bratislava Staré Mesto, ale nie je to tak dávno, čo ste sa vzdali tejto kandidatúry v prospech Zuzany Aufrichtovej, čo bola teda vaša konkurencia v rámci budúcich komunálnych volieb a teraz kandidujete ako poslanec. Prečo prišlo k tomu, že ste sa vzdali kandidatúry na starostu a idete teda ako poslanec? Aká tam dohoda vznikla so Zuzanou Aufrichtovou? Ja som sa stal súčasťou politického projektu Mestskej politickej strany Dunaj, od ktorej som získal dôveru na to, aby som kandidoval v Mestskej časti Staré Mesto na starostu. Aj som bol plnohodnotne pripravený na túto pozíciu, aj sme si to pripravovali, no ale vďaka tým skúsenostiam, ktoré mám, tak poznám všetky tie záľudnosti toho väčšinového jednokolového volebného systému, ktorým sa volí samospráva a jednoducho po zvážení všetkých aspektov a všetkých dát, ktoré sme mali k dispozícii, sme to vyhodnotili tak, že bude lepšie urobiť dohodu v Starom Meste, aby sme netrštili sily, aby sme mali jedného kandidáta. Dohodli sme sa, že v tejto chvíli pani Aufrichtová je lepší kandidát na starostku v Starom Meste a ako som povedal pri tom oznámení, viete, dobrú jednotku robí aj dobrá dvojka. Takže to, ako to dopadne, v konečnom dôsledku rozhodnú staromešťania pri voľbách, lebo viete, voľby vždy nakonfigurujú novú politickú situáciu, takže uvidíme, ako nie sú na to viazané žiadne konkrétne dohody do budúcnosti. Dobre, znamená to, že Zuzana Aufrichtová, alebo očakáva sa, že vstúpi do strany Dunaj ako politička, alebo zostáva nezávislou? A pani Aufrichtová bola členkou občiansko-konzervatívnej strany, ktorú opustila a preto, aby mohla reprezentovať tú širokú koalíciu, ktorú sme vytvorili v Starom Meste, opustila. Čiže dá túto politickú stranu, čiže v tejto chvíli nemá žiadnu politickú príslušnosť a reprezentuje tie subjekty, ktoré sa dohodli na koalícii v Starom Meste. Áno, rozumiem. A vo vašom prípade je to ako? Máte nejaké politické zastúpenie, nejakú politickú podporu, alebo kandidujete čisto ako nezávislý kandidát? Otvorene poviem, že mal som viacero ponúk, vzhľadom k tomu, že som pôsobil aj teda v Národnej rade. Samozrejme, tak mám kontakty so všetkými politickými stranami momentálne, ktoré sú. Ale nevzal som žiadnu podporu, idem ako nezávislý kandidát. Takže aktuálne nie ste teda členom žiadnej politickej strany. Rozumiem. Dobre, poďme teda na jednotlivé témy. Máme pred sebou pripravených takých 6 základných okruhov. Začneme tým prvým okruhom, ktorý veľmi súvisí aj s tým, prečo kandidujete. A to je efektivita výkonu samosprávy v jednotlivých mestských častiach. Skúste zhodnotiť to, ako efektívne fungujú vaše miestne časti. Začneme teda Devínskou, ak ideme podľa abecedy. Tak vzhľadom k tomu, že som sa rozhodol kandidovať, tak vidím tam nielenže rezervy, ale myslím si, že tá mestská časť naozaj posledných 8 rokov absolútne stagnuje. Tak ako som na úvod... V čom konkrétne? Poďme na také konkrétnejšie veci. Tak ako som na úvod povedal, v minulosti sa tam spravil obrovský projekt, ktorý je najnavštevovanejší a v podstate jedna z najnavštevovanejších atrakcií kultúrnych na Slovensku. To je ten cyklomos Slobody, ktorý prepája aj symbolicky Slovenskú republiku s Rakúskou.
Spravilo sa to bez akéhokoľvek dlhu. Zohnali sa na to externé zdroje. No, ale pokiaľ viem, tak v tom uplynulom období tam vznikla aj možnosť rozvoja Devínskej Novej Vsi. Dokonca tam bola alokácia sumy 25 miliónov eur na rôzne projekty, ale tá alokácia myslím, že už dnes neexistuje, že teda skončila a dokonca som zachytila informáciu, že Devínska Nová Ves je v prepade financií 800 000 eur. Je to správna informácia? Nie. Doplnil by som vás. V podstate, ak by som pokračoval, tak pred 8 rokmi, keď končil predchádzajúci starosta, odovzdával Devínsku s 0-eurovým zaťažením. Devínska nemala žiadny úver, žiadny dlh a plus mala 6 miliónov eur na účte. Dnes má Devínska 7 miliónov eur dlh, bez toho, aby sa tam robili akékoľvek veľké projekty. A čo sa týka tých 25 miliónov, ktoré ste spomínali, áno, to bolo uznesenie vlády, kde sa vláda dohodla, lebo v podstate z Nemecka vtedy bol lobbying silný ohľadne Volkswagenu, aby sa spravil obchvat Volkswagenu v Devínskej. To znamená, že aby sa odťažil ten nápor dopravy, ktorý v podstate do Volkswagenu prichádza, či už sú to tie kamióny a rôzne špedičné firmy, ktoré tam dovážajú rôzne tiež súčiastky. Ale rozumiem, teda aktuálne sa prišlo o túto sumu, o túto alokáciu. Myslíte si, že je vo vašich silách, potom pôjdeme na Staré Mesto, myslíte si, že je vo vašich silách získať opäť tieto finančné prostriedky, opäť ich alokovať na Devínsku Novú Ves a posunúť napríklad aj tento projekt ďalej? Samozrejme, že je to vždy o rokovaní, ale keď dnes vnímame alebo vidíme tú situáciu, aká je s Volkswagenom, kedy Volkswagen ide vo viacerých štátoch prepúšťať. Uvidíme, čo sa bude diať, čo sa týka tých pracovných príležitostí. Rozumiem tomu správne teda, že hovoríte o tom, že už je to bezpredmetné? Nemyslím si, že to je úplne bezpredmetné, ale podľa mojich informácií ten Volkswagen má dosť negatívnu skúsenosť s vedením mestskej časti Devínska Nová Ves, nakoľko nie je to len o tom, že sa premrhalo tých 25 miliónov eur, kedy mohol byť spravený ten Volkswagen, ale aj počas covidu vlastne pán starosta bol prvý, ktorý prišiel a chcel zatvárať Volkswagen a vládu na to nabádal. V podstate aj vtedy ústredný krížový štáb to žiadal oficiálne. A viete, keď máte v mestskej časti jedno z najväčších zamestnávateľov na Slovensku a vaša mestská časť je kvôli tomu jedna z najbohatších mestských častí, nie v Bratislave, ale na Slovensku, a vy sa k nej takýmto spôsobom správate, že je tam pripravených 25 miliónov eur na obchvat a potom počas pandémie ste prvý, ktorý ho chcete zatvoriť a nehľadať nejaké riešenie. Je to taká veľmi zvláštna situácia. Navyše paradox v tom je, že keď prišiel zatvárať, prišiel si robiť video, ako chce zatvoriť tú fabriku, tak prišiel na požiarnickom vozidle, ktoré Volkswagen venoval dobrovoľnému hasickému zboru. Tak to svedčí len o nejakom takom prístupe k tejto veľkej fabrike. To sú tie paradoxy. Poďme teraz na Staré Mesto. Ako je to s financiami Starého Mesta? Staré Mesto podľa všetkoho by malo byť jedno z najbohatších mestských častí, keďže tu v tom centre sa deje všetká história, kultúra, podujatia sú tu, turisti sú tu v Starom Meste. Je bohaté Staré Mesto? Je, len tieto peniaze sú veľmi neefektívnym spôsobom využívané a celkovo ten management a efektivita výkonu verejnej správy v Starom Meste je veľmi pochybnej kvality. Ja to viem vyhodnotiť a posúdiť, pretože som bývalý prednosta miestneho úradu Staré Mesto a okrem iného som aj študoval manažment verejnej správy a verejných financií v Salzburgu, čiže dá sa povedať, že to viem posúdiť a vyhodnotiť, že to nie je len nejaké moje politické hodnotenie. Rozumiem. A je to aj odborné hodnotenie. A to bol ten hlavný dôvod, prečo som sa pôvodne rozhodol kandidovať na starostu a teda ostal som pri tej kandidatúre na miestneho poslanca a mestského poslanca, pretože toto rozhodne musíme zmeniť. V Starom Meste, viete, to ešte nie je tak viditeľné ako na úrovni hlavného mesta, ale tie trendy sú veľmi zlé. V čom? Koľko je tam teda peňazí a v čom je to zlé? Pozrite sa, rozpočet mestskej časti za ostatné roky zrástol oproti tomu, keď ja som bol prednosta, trojnásobne. No tak človek nikdy nevidí, že by dostali tí staromešťania trojnásobne viac. Pretože tie peniaze sa minejú neefektívne, minejú sa na platy úradníkov, je obrovská prezamestnanosť v Starom Meste. Začnem tým, že prednosta má 3 viceprednostov, čo je pre mňa absurdita. Ja som mal ako prednosta jedného.
viceprednostu, ale ten bol zároveň vedúci oddelenia so svojím platom vedúceho oddelenia. Je tam strašne veľa ľudí a že zo srandy poviem, že toľko písacích stolov ani není na miestnom úrade na Vajanského nábreží, takže tí ľudia sú nám home office a teda ten výkon je pre mňa veľmi neefektívny. Mestská časť si zobrala úver. My sme nikdy nemali úvery. Mestská časť si zobrala úver s tým, že za tie peniaze sa bude robiť, akurát dneska som o tom hovoril, nová materská škôlka na Mijavskej. Materská škôlka sa nerobí, ale úver bol už použitý. Takže, a bol použitý na čo teda? Na iné veci, veď to sa ešte musíme dozvedieť, že na čo, to teda neviem teraz konkrétne, ale to chcem povedať, že pre mňa je ten problém, že ten trend je nesprávny a preto by som bol veľmi rád, keby sme z tohoto vlaku ešte včas vystúpili. Rozumiem. Vy ste otvorili teraz jednu zaujímavú tému a tá téma súvisí tak trochu aj s tou prezamestnanosťou, to nazvime, v tejto mestskej časti, v Starom meste. Neviem, ako je to v iných mestských častiach, ale ak dovolíte, toto nie je pripravená vec, tak ja, keď som si študoval materiály o vás, tak som objavil aj jednu zaujímavú tabuľku, ktorú ste vy pripravili a s vašim dovolením ju teda použijeme aj teraz. Súhlasíte s tým? Môžete, neviem, ktorú myslíte, ale môžete určite. Tak my teraz ponúkneme našim divákom jednu špeciálne pripravenú teda tabuľku a tá tabuľka je presne o tom, že koľko zamestnancov majú jednotlivé mestské časti, koľko financií ide na tých zamestnancov jednotlivých mestských častí. My ju necháme teraz chvíľočku vysieť aj na obrazovke, lebo je tam veľa tých údajov, aby si to vedeli naši diváci aj pozorne pozrieť. A tam teda vznikajú naozaj veľmi zaujímavé čísla, lebo áno, Staré mesto, myslím si, že Nové mesto a Devínska patria medzi tie mestské časti, kde je aj najviac zamestnancov, aj najviac finančných prostriedkov na to ide. Skúste to vy teda prezradiť, lebo ste pripravovali tú tabuľku. Ak diváci majú možnosť vidieť teraz tú tabuľku, tak tá priemerná mzda na úrade ukazuje, ako keby sme sa bavili o nejakej top súkromnej firme, naozaj modernej nejakej IT firme a úžasne tí ľudia zarábali. Opak je však iný. Ja som mal možnosť diskutovať s viacerými ľuďmi z úradu a ani len náhodou sa nepribližujú k tej priemernej mzde. A to je vzhľadom k tomu správené, že samozrejme sú tam neprimerané vysoké platy. Náš starosta napríklad zarába 6 800 eur. Podotýkam bez akéhokoľvek vzdelania. Aký je plat starostu v Starom meste? No to bude, nepoviem vám presné číslo, ale bude to obdobné. To je dnes moderné, že si dajú vysoké platy a náš starosta teda ani vysokú školu nemá, ani nie je ekonom, ani nič podobné. Áno, ale myslím si, že aj ten plat... Tam sú skrytí dohodári. Hej, že tam vlastne vy nevidíte tých dohodárov a ten počet. A to znamená, tak ako pozorne som vás počúval, veľmi obdobné je to aj v Devínskej, tam je taká prezamestnanosť a toľko tých ľudí kvázi na home office, týchto dohodárov, ktorí majú, myslím si, že to bude obdobný príklad aj v Starom meste počas teraz týchto volieb. To sú častokrát ľudia, ktorí naozaj sú platení za to, aby na sociálnych sieťach vytvárali v podstate ten priestor a tú medializáciu a v podstate akéhokoľvek oponenta nejakým spôsobom sa snažili umlčiavať. Rozumiem, v tomto prípade je len otázkou, že či je lepšie alebo efektívnejšie zamestnať napríklad nejakú agentúru, ktorá by robila túto službu, platenú službu a bola by teda platená aj z daní vlastne občanov, alebo zamestnať vlastných ľudí, že čo je efektívnejšie? Ja si dovolím povedať, síce som mladý, ale vnímam to ako taká stará škola, treba robiť a výsledky sa potom dostavia, tí ľudia ich vidia. Ale vytvárať si nejakú falošnú ilúziu o tom na sociálnych sieťach a na to dokonca si platiť ľudí, to si myslím, že to je mimo toho, ako by som ja postupoval. Ja by som nič takéto na sociálnych sieťach nepotreboval. Prezentovali by sme výsledky, ktoré sú a ktoré by ľudia naozaj videli aj v teréne. Nevytvárali iba ilúziu. Keď sa tu bavíme o platoch starostov, vo vašom prípade to nemôžem povedať, ale vo vašom prípade to môžem povedať, veď ten plat toho starostu schvaľujú poslanci. A vy ste tiež poslancom toho, to znamená, že prečo ste potom schválili napríklad navýšenie takéhoto platu? No, musím povedať, že staromestské zastupiteľstvo má 25 poslancov a z toho sme dvaja opoziční. Tak tí 23 Áno, to ste spomínali. Tí 23 to samozrejme schválili. A my máme zastupiteľstvo, ktoré nezdôvodňuje, ktoré nediskutuje, ktoré hlasuje. Áno, takže neviem vám tie argumenty povedať, ale aby som sa ešte vrátil k tomu miestnemu úradu, tak neviem v tej tabuľke, aké tam presné číslo, predpokladám, že okolo 375 to bude v Starom meste.
A ja keď som bol prednosta, tak som nastupoval s tým, že miestny úrad mal 165 zamestnancov a v priebehu pol roka ako prednosta som to dal dole na 110 a povedal som, že to je ten počet, s ktorým to viem v náležitom čase a v náležitej kvalite urobiť. Nemyslím si, že od toho obdobia príliš extrémne narastli kompetencie samosprávy, že by pripudli nejaké nové témy, ktorými sa miestny úrad musí venovať. Ale čo viem posúdiť, to je nárast mzdových prostriedkov, ktorý je v Starom Meste 70%. A presne, veľká časť z toho sú mimoriadne odmeny a dohodári. Prepáčte, že na chvíľočku vstupujem do tohoto zaujímavého rozhovoru, ale chcem vás veľmi pekne o niečo poprosiť. Budeme veľmi radi, ak nám dáte nielen like, ale stlačíte aj to druhé tlačítko tu dolu a to je sledovanie nášho YouTube kanála. Potom môžete pokojne aj komentovať a zdieľať naše videá. Veľmi nás to poteší a hlavne veľmi nám tým pomôžete, pretože aj vďaka sledovaniu nášho YouTube kanálu môžeme ďalej pre vás tvoriť takéto zaujímavé rozhovory podcastu Bratislavská káva. Veľmi pekne ďakujeme. A teraz už budem ticho. Pokračujeme. Aktuálne, keďže ste v Staromestskej 25-ke, tak sa volá teda zoskupenie poslancov, ktorí kandidujú pod Zuzanou Aufrichtovou. Bavili ste sa s pani Aufrichtovou napríklad o tom, či je schopná s aktuálnym nastavením financií v Starom Meste fungovať aj ďalej, alebo bude potrebné robiť aj nejaké zásahy, ja neviem, zvyšovať na čokoľvek, alebo stačia tie prostriedky na to, aby miestna časť fungovala v Starom Meste? A rovnaká otázka bude aj pre vás. Pozrite sa, ja hovorím, platí stará slovenská zásada, prikrývam sa takou perinou, ako mám. Rozumiem. To je základná zásada, áno. Čiže v prvom rade, keď tam prídeme, budeme úspešní, tak sa pozrieme na aktuálny stav. Tam sú, hovorím, tie trendy sú veľmi zlé. Napríklad teraz sa míňali peniaze z rezervného fondu. Viete, keby prišla nejaká mimoriadna akcia alebo udalosť, tak vždy je to problém, keď nemáte v rezervnom fonde dostatočné prostriedky. Načerpal sa ten úver, ktorý sa nepoužil na to, na čo sa mal použiť. Takže je tam celý rád otáznikov, ale čo môžem garantovať je to, že jednoznačne budeme veľmi sa snažiť rozumne nakladať s financiami. A samozrejme je aj v Starom Meste veľký investičný dlh, hlavne na infraštruktúre z minulosti, ale rozhodne by som šiel cestou získavania mimo rozpočtových zdrojov, ktoré napríklad Mestská časť Bratislava Staré Mesto len dotiahla projekty, ktoré začala ešte pani Aufrichtová ako bývalá starostka, ale nenaštartovali žiadne nové projekty, ktoré by boli financované z mimo rozpočtových zdrojov. Mám teraz na mysli rôzne finančné schémy, ktoré umožňuje Európska únia. Jednou vetou aspoň, viete teda garantovať to, že nepríde k navyšovaniu toho rozpočtu po nástupe napríklad Zuzany Aufrichtovej na pozíciu starostky? Ak by teda voľby dopadli v jej prospech? No, tak navyšovaniu rozpočtu, tak rozpočet môžu navýšiť len zvýšený výnos daní. A tam je veľká otázka potom na hlavné mesto, ako sa postaví k daní z nehnuteľnosti. Ale ja stále tvrdím, že človek má míňať len toľko peňazí, koľko má. A samozrejme nie je problém si veci požičať, ale na rozumné investície, ktoré vám do budúcnosti prinesú nejaký výnos. Devinská Nová Ves, ako je na tom teda finančne a viete si predstaviť, ak by ste sa stali teda starostom, že by ste s takouto sumou vedeli hospodáriť v Devinskej Novej Vsi? Alebo to bude vyžadovať opäť nejaké ďalšie opatrenia? Určite bude áno. Treba ten rozpočet teda navyšovať. Určite áno. Chyba dnes aj v tej komunálnej politike, ale samozrejme aj v tej vysokej je, že do nej idú ľudia, ktorí sa absolútne tomu nerozumejú. Nemajú žiadne nejaké základné ekonomické vzdelanie. A to je absolútne aj príklad Devinskej Novej Vsi, kde teda máme starostu, ktorý naozaj preberal tú mestskú časť s nulovým zaťažením a so 6 miliónmi eur na účte. Dnes je skoro 7 miliónov eur dlh a to je z dôvodu. 5,5 milióna eur sa zobralo na výstavbu prestrešenej telocvične. Zobralo sa to takým pre mňa neštandardným spôsobom, ako klasický nejaký projekt, ktorý financujete a púšťa vám banka v podstate peniaze na základe zrealizovaných alebo na základe faktúr, hej.
ale načerpali ho rovno na začiatku a v podstate hneď od prvého dňa sa 5,5 milióna eur platí úrok. Hej. Na druhú stranu sa kúpili tam pozemky od železníc na parkovací dom. Kúpilo sa to 2 roky dozadu, zobral som na to úver 850 000 eur, k dnešnému dňu sa nič nedeje, len sa platia v podstate úroky. Ale na druhú stranu zase Devinská... Je aspoň projekt na ten parkovací dom? Je predpoklad toho, že tam bude stať? Niečo sa pripravuje, ale v budúcnosti. Ale viete, kupovali sa pozemky 2 roky dozadu, ktoré sa kupovať ani nemuseli, lebo Devinská má mnoho pozemkov, respektíve dnes sú parkovíska a tam stačilo spraviť parkovací dom na pozemkoch, ktoré Devinská vlastní. Ja som teda pár projektov aj pripravil, aj ich predstavujeme postupne, takže takýmto spôsobom. Ale mňa ešte zaujalo jedno číslo, ja som ho spomínal už raz, a to je 800 000, ktoré boli vyčerpané napríklad na projekt, a to bol teda ten projekt prípravy toho obchvatu. Keďže sa ten obchvat nezrealizoval, ale financie sú vyčerpané. Kto vlastne preberá zodpovednosť potom Devinská Nová Ves? Nedoriešenie? Devinská Nová Ves. Obávam sa, vzhľadom tomu, že som bol aj predtým poslancom Národnej rady a v strane, ktorú som zastupoval, patrilo vtedy ministerstvo dopravy, tak presne viem, akým spôsobom komunikovali vždy aj s mestami, s mestskými časťami, s obciami. Nezačínajte projekt, ktorý viete, že nedokončíte, lebo bude to ako považované za zmarenú investíciu a tie financie od vás budeme žiadať. Takže na to, co sa z tých 25 miliónov sa použilo 800 000 eur, obávam sa, aby si to z ministerstva dopravy nezačali žiadať. Existuje nejaká zodpovednosť za napríklad zmarený alebo nedokončený projekt? Určite áno. Aká je to zodpovednosť? Kto to zaplatí? Zaplatia to zase len ľudia? Tak žiaľ, viete, tu máte kolektívnu zodpovednosť. Hej, to na konci dňa, tak je teda u nás v našej krajine to celé nastavené. Rozhodujú o tom poslanci, takže konkrétny zodpovedný tam nikto nie je. Ale na konci dňa vo vedení mestskej časti máme starostu, ktorý tento projekt, podľa mojich informácií, viackrát som bol na ministerstve dopravy. Dokonca úplne na začiatku som ho ja na to ministerstvo dopravy priniesol, keď tam bol ešte minister Andrej Doležal, aby sa rozbehol ten projekt. Na základe toho sa spravil tá projektová dokumentácia k tomu. Len potom samozrejme nikto z Devinskej nechodil, nič sa nedialo a ten projekt v podstate išiel do zabudnutia. Ďakujem. Samozrejme, vzhľadom k šetreniu financií vláda zobrala tieto financie. Jediné riešenie je zamedziť tranzitujúcej doprave cez Staré mesto. To znamená, že treba vytvoriť ten tzv. Mestský okruh. To mesto veľmi zle zaviedlo ten pas, lebo presne takto neboli dohodnutí so všetkými mestskými časťami. Riešime to parkovanie na úkor nás, staromešťanov, že ešte aj tie parkovacie miesta, ktoré sme mali, sú nám redukované a nevytvára sa nejaká alternatíva. Moja predstava bola tá, že mestská časť Staré mesto by nemala byť rozdelená na 7 parkovacích zón. Sú miesta, kde tie drogy nájdete doslova pri detských ihriskách. Jeden človek, jeden policajt, jeden pochodskár si môže to svoje mikroúzemie ľudsky obsiahnuť. To je brutálny nárast z grafity na všetkých domoch. To je jasný prejav toho, že strácame kontrolu nad svojím územím. Čo sa týka toho senior houseu, tak tam by boli zvýhodnené poplatky pre obyvateľov s trvalým pobytom mestskej časti Devinská Nová Ves. To znamená stavba nejakého nového? Teda kompletnú takúto stavbu si mestská časť môže dovoliť. A sú rôzne, na to sú rôzne fondy, rôzne granty, z plánu obnovy dokonca boli rôzne príspevky. Hovorme spolu o Bratislave. Smelý podcast s Norom Mesárošom. Bratislavská káva, to si ty a Bratislava. Priatelia, sledujete Bratislavskú kávu, podcast, ktorý sa dnes venuje komunálnej politike. Rozprávame sa o Devinskej Novej Vsi a o Bratislave Starom meste, teda dvoch mestských častiach. Mojimi hostiami sú Luboš Krajčír za Devinskú Novú Ves a Sven Šoučík. Pôjdeme teraz na ďalšiu tému, páni, a ja preskočím parkovaciu politiku, ale aj k nej sa dostaneme. Pôjdeme rovno na dopravu, lebo obaja ste už načrtli niečo, čo súvisí s tou dopravou. Viem, že v Starom meste máte pripravený nejaký zámer alebo nejaký dobrý projekt, ale ak dovolíte, ja nadviažem zase abecedne ešte na vás, lebo vy už ste načrtli aj viac takých problémových vecí v tej Devinskej. A jednou z nich napríklad v prípade dopravy je aj vy tvrdíte, že nereálny projekt o predĺžení električkovej trasy
z Dúbravky do Borov, a teda do Devínskej Novej Vsi. A teraz sa v ostatnom období veľa hovorí práve o tom, a všimol som si, že niektorí politici si robia na tom vlastne aj kampaň, že budeme predĺžovať električkovú trať až do teda Borov, Devínskej Novej Vsi. A vy tvrdíte, že to nie je reálne? Ak sa vrátime trošku do histórie, alebo spätne, už pán Ďurkovský, potom pán Nesrovnal, všetci hovorili o tomto predĺžení nábory. V podstate ja som s pánom Nesrovnalom stál ešte na tlačovej konferencii ako zástupca starostu vtedy v Dúbravke, ako sa bude predĺžovať na bory aj cesta samozrejme, ale aj električka. A už vtedy som tam diskutoval s odborníkmi, ktorí hovorili, že to je nereálne. V čom teda je to nereálne? Stal som sa následne predsedom dozornej rady dopravného podniku, čo si myslím, že nikto viac by o tom asi nevedel, ako sú tam odborníci. A keď som tam diskutoval, tak mi vysvetlo, že tam je tak veľký sklon, že maximálny sklon, ktorý vlastne tá električka vie zvládnuť, je medzi Dúbravkou a Karlovkou, ako ide pri Juveň. To je ten maximálny možný sklon, ktorý ona zvládne. Tuto by bol ten sklon oveľa vyšší a samozrejme tam by to klesanie musel byť obrovský nosný múr, takže technicky to tam nie je zrealizovateľné. Ale ako hovoríte, je to úžasná téma, lebo pred každými voľbami sa to vyťahne a ide sa hovoriť o predĺžení a bavíme sa o tom už 20 rokov. Ale tá električka je tam nereálna. Samozrejme, predĺženie cesty pre motorové vozidla reálne je. Dokonca to bolo aj na stole. Ja som tam bol aj s ministrom dopravy vtedy s Andrejom Doležalom. Aj tam bol prísľub, dokonca bol aj spôsob, ako by sa to dalo zafinancovať z peňazí Európskej únie, lebo v podstate Európska únia vám na cesty v Bratislave vie prispieť akurát na obchvat, alebo respektíve na cesty prvej triedy, takže tam sa to dalo nastaviť ako kvázi predĺženie obchvatu. Ale žiaľ Bohu, zlyhalo to vtedy na magistráte. Rozumiem. Poďme teraz na Staré Mesto, lebo vy máte údajne dobrý recept na to, ako pomôcť bratislavským zápchám, hlavne ktoré súvisia so Starým mestom. A o jednej tej pomoci rozprával aj váš šéf zo strany Dunaj, Martin Winkler, ktorý tu bol na rozhovore a jedna z tých vecí bola prekladka cyklotrasy na Vajenského nábreží. To je téma, ktorú všetci riešia, o tomto vieme, ale vy máte ešte lepšiu tému a to je ako pomôcť tým zápchám, ako vlastne vyriešiť to, aby sa tie zápchy v Starom Meste netvorili. Tak, samozrejme, Vajanského nábrežie to je topka, to je neurologický bod dopravy v Starom Meste, ale ten problém je oveľa hlbší a oveľa širší. Spočíva v tom, že tak, ako je nastavená doprava v Bratislave, to sú 70. roky. A každý v tomto meste proste za ostatné roky a volebné obdobia len vylepšujeme ten systém, opravujeme ho, ale neriešime ho globálne. Ja stále tvrdím, že toto je zlé, to treba hodiť do koša a treba urobiť úplne nový spôsob. A pre mňa ako pre Staromešťana je dôležité to, že pozrieme sa na tú dopravu v Starom Meste nielen z pohľadu tranzitujúcich cez Staré Mesto a prichádzajúcich, odchádzajúcich zo Starého Mesta, ale pozrieme sa na tom, že ešte my Staromešťania sa musíme v rámci svojho územia pohybovať. A pre nás Staromešťanov to začína byť veľmi zložité v ostatnom období. Proste každý, kto jazdí po Starom Meste, z nás Staromešťanov vidí, že proste stále zložitejšie a zložitejšie sa presúva, že tá doprava sa zahusťuje a komplikuje. Áno, aké je teda riešenie? A jediné riešenie je zamedziť tranzitujúcej doprave cez Staré Mesto. To znamená, že treba vytvoriť ten tzv. Mestský okruh okolo Starého Mesta. Je to riešiteľné aj v tejto chvíli. Ten okruh by znamenal to, že tí, ktorí idú z jedného konca na Staré Mesto, na druhý koniec by nešli durch, ale by obchádzali to Staré Mesto. To znamená, že predsa ten, kto ide, z Karlovej Vsi alebo v Dúbravky do Ružinova, nemusí ísť stredom Starého Mesta. Ten by obchádzal Staré Mesto. To sa dá vyriešiť. Ten okruh by mohol byť dokonca dvojpruhový. Zmestila by sa tam aj cyklotrasa popri tom, aj električka by sa popri tom zmestila, aj trolejbusy by tadiaľ museli chodiť a aby sa tá doprava zrýchlila, muselo by sa zrušiť ľavé odbočovanie v rámci tohto pruhu. Rozumiem, je to veľké technické riešenie, ktoré by sa dalo v rámci jedného volebného obdobia zrealizovať, pokiaľ bude na to volebná politická vôľa. A
primátor a starosta Starého mesta budú ochotní spolupracovať, lebo je to téma aj pre hlavné mesto, aj pre mestskú časť Staré mesto. To je moja predstava, s ktorou idem do volieb a budem presvedčať všetkých aktérov, aby sme konečne nabrali tú politickú odvahu a staré riešenia kompletne neopravovali, ale aby sme ich zahodili a urobili nové riešenie pre Staré mesto. Rozumiem. Ak tomu teda správne rozumiem, tak by to bola len zmena dopravy na jestvujúcich cestách, alebo by sa budovala nejaká nová cesta, nejaký nový okruh? Samozrejme aj s ohľadom na financie, ktoré sú k dispozícii a ktoré budú k dispozícii v tej situácii, tej zadlženosti mesta, je toto riešenie, ktoré podľa môjho názoru nevyžaduje nejaké veľké dopravné stavby, že dalo by sa to vyriešiť aj na existujúcich komunikáciách so stavebnými úpravami, ktoré to samozrejme vyžaduje. Predstavte si, že by pán Krajčír napríklad nastúpil do svojho auta a chcel by sa dostať do Ružinova cez Staré mesto. Ako vy mu viete napríklad zamedziť to, aby neišiel teda dovnútra Starého mesta, ale aby išiel po nejakom obchvate? No, Ako sa toto dá obmedziť? Napríklad ja poviem konkrétny príklad, že niekto, kto dajme tomu z Karlovky alebo z Dúbravky a pokračuje do Ružinova, tak by si pri moste SMP neodbočil doľava a nešiel po Staromestskej, Durch cez Staré mesto, ale naozaj by pokračoval po tej tomu rozumiem, ale Vajanského, Dostojevského rade a tak ďalej. Tomu rozumiem, len ako to docieliť, aby on neodbočil? Aby teda že sa zruší, všade v tom okruhu sa zruší ľavé odbočovanie. Rozumiem. Nerušil by som ho len tam, kde odbočuje doľava trolejbus, pretože to by bolo veľmi náročné meniť troleje, ale hovorím, mestská hromadná doprava má svoju prednosť. Samozrejme, ja rozumiem tomu, že mestská hromadná doprava má byť atraktívna. Áno. Ale musí byť atraktívna v tom zmysle, že vám pomáha. Áno, nemôže byť atraktívna v zmysle len to, že nakupujem nové vozy. Áno, mestská doprava má byť náhradou. Áno, lebo viete, potom nakupujete nové vozy a vy ste z dopravného podniku, môže sa vám stať taká vec, že kúpite nové električky, ktoré sú oveľa ťažšie ako tie predošlé a rozpadnú sa vám kolajnice v tuneli. Čo si myslíte o takomto riešení, aj keď vy ste teda z inej mestskej časti? Bolo by vám napríklad takéto riešenie sympatické? Pozrite, ak by som mal povedať, že idem z Devijskej Novej Vsi do Ružinova, určite rád idem Durchom. Ja absolútne rozumiem potreby zase staromešťanov, rozumiem tomu, že ten nápor dopravy je tam asi najväčší, čo sa týka Bratislavy. Určite je to riešiteľné, ak to bude komfortné aj pre tých tranzitujúcich. Myslím si, že je to riešiteľné. Pozrite, dlhé roky sme sa tu trápili s tým tranzitom dopravy, ktorý išiel na prístavný most. Konečne sa to podarilo vyriešiť v podstate prepojením tej jednotky s D4, s tou križovatkou a kopec tej tranzitujúcej dopravy už ide v podstate cez Lužný most a taďal viac menej to obchádza a ten prístavný most sa postupne uvoľňuje. Ja si myslím, že je to dobré riešenie. Samozrejme, ja cestujem veľmi veľa po svete, ale nie, takže idem do hotela sa pozrieť a teda tam si dám all inclusive a idem preč, ale sa snažím vnímať v podstate, ako to funguje. Teraz som sa vrátil z Talianska, som bol konkrétne v Miláne a možno len taký nápad ešte by som vám dal k tomu. Dá sa to zamedziť takým spôsobom, že tam sú zóny, do ktorej keď automaticky vôjdete, vás to zaznamená a je spoplatnená tá zóna pre tých kvázi tranzitujúcich, takže možno aj to by vedelo odradiť potom tých tranzitujúcich, že by nechodili v podstate tým Durchom, ale by hľadali alebo teda by išli na ten obchvat. Viete, urobí sa teraz nová zástavka dole na Vidrici, hej? No tak sa choďte pozrieť, čo sa tam deje každý na tej križovatke. Keď máte za vstupom zo Staromestskej dole na nábreže 15 metrov za semafor, lebo je tam zástavka električky. Tak ja som za to, aby boli nové územia obslúžené, ale treba rozmýšľať, lebo viete, tam sa musia prešpikovať ľudia, proste, ktorí idú z mostu SMP dole na nábreže, zo Staromestskej na nábrežie, električka, hneď zástavka, semafor, tam vznikajú každý deň v podstate už veľmi neriešiteľné situácie. Ďalšia je vec segregovaná doprava na Štefánikovej ulice, ktorá nám spôsobuje, že nám stoja palisády až hore Pohrad. Proste celá Staromestská cez deň kolabuje už nielen v tých časoch, keď ľudia idú do roboty a z roboty. Proste to mesto dopravne prestáva fungovať a nestačí riešiť jednotlivé križovatky
Ja som napríklad vždy bol veľmi proti tomu, aby námestie SMP dole od Špitálskej hore na Urbanové námestie bolo neprechodné, pretože napríklad, keď vy ako staromešťan idete zo Špitálskej hore k primateľnému k Grasalkovičovému palácu, tak vlastne musíte to obísť veľkou obkľúkou cez nábrežie, čiže zahlcujete 4 veľké križovatky. Na to sa treba už pozrieť komplexne. Z pohľadu celého mesta. Áno, rozumiem, ale zase trendom, aj vo svete je trendom tie autá dostať z toho centra preč a nechať to centrum viac menej pre peších. Áno. Ja, ako ste spomínali, robím výstavbu vo Viedni. Vo Viedni to funguje naozaj ukážkovo, tak ako teda samozrejme nám bolo sľubované predtým, ako sa zaviedol pas. A to znamená, že v podstate budú budované záchytné parkoviská, bude efektívnejšia koľajová doprava, či už električky, alebo aj vlak, napríklad z Devinskej Novej Vsi. Lenže žiadne záchytné parkoviska sa nebudujú, narýchlo sa niečo spravilo niekde pod mostom, ale žiadne tie záchytné parkovacie domy môžeme nerobia. prejsť aj na túto tému. K tomuto parkovaniu ja len doplním tú poznámku, ktorú som mal, že teda trendom to je vo svete, ale stále treba myslieť asi na tých ľudí, ktorí tam žijú, a to je vo vašom prípade teda staromešťanov, ktorí by toto obmedzenie, ktorých by sa to obmedzenie tiež asi nejakým spôsobom dotklo. A teda môžeme prejsť na tú parkovaciu politiku. Ak by som mohol len k tej doprave ešte iba doplniť a aj na vás nadviazať. Áno, tá doprava v tej Bratislave je niekde na úrovni 70. rokov. Predtým bolo zvykom, pomaly každý tretí sused mal auto, dnes máme zrejme pomaly všetci autá, aj dve. Hej. Čo sa týka Devinskej Novej Vsi, tam ja si ako mladý chlabec pamätám, keď mali chalaninsko, je jeden výjazd z Devínskej, de facto hlavný. Tam máte len jeden výjazd. To je jeden prúh z Devínskej, jeden prúh do Devínskej. Ak nerátame teda cestu cez Devín, ktorá tam už je pomaly na spadnutie medzi Devínom a Karlovou Vsou, však viackrát to tam padalo. A to je vlastne paradoxom toho, že dnes sa nám tu rozširujú tie mestské časti. V Devínskej je obrovská výstavba, pribudne tam naozaj veľmi, veľmi veľa bytov. Bavíme sa o stovkách bytov, ktoré tam pribudnú. Ale tá dynamická doprava riešená není. Pri každom jednom stavebnom povolení skúmate aj statickú, ale aj dynamickú dopravu. Nejako im to záhadne v tých číslach vychádza, aj keď teda dnes už tam máme aj ten Volkswagen a v podstate tieto byty, ktoré pribúdajú. A to je ďalší ten problém, prečo som sa ja naozaj rozhodol skandidovať. Je tam na stole projekt predĺženia Eisnerovej ulice priamo na diaľnicu, aby mala Devinská riadny výjazd a vjazd. Na tom sa dá pekne spolupracovať s mestom, s vládou a samozrejme aj s developermi, ktorým to treba dávať do podmienok. Nič také sa nedieje. A to je ten problém, že viete, nemôžete zahusťovať, ja rozumiem, sme v meste, zahusťuje sa to mesto, nemôžete zahusťovať mestskú časť bez toho, aby ste riešili dynamickú dopravu, lebo kto to celé projekt klapne. napríklad predkladal? Tento projekt robila štúdia architektonická, predtým to bolo, že Alfa 04, teraz to je pod iným názvom. Ale teda na objednávku miestnej časti? Ale je to pripravené 8 rokov, v podstate je tento projekt na stole. Ja som bol na ministerstve dopravy, naštudoval som si ten projekt, je zrealizovateľný, samozrejme nie je to zrealizovateľné za rok, hej. Je to zrealizovateľné za jedno, možno až 2 volebné obdobia. Áno, ale pokiaľ sa vám ale za 8 rokov tam nikto nebol, hej. Pokiaľ sa vám podarí obnoviť tú alokáciu tých 25 miliónov na dopravu vo vašej miestnej časti, tak by to zrealizovateľné, hádam, aj bolo. To určite samozrejme, že áno. Dobre. No ja ešte k tomu, čo chcem dopovedať, je to, že proste ešte raz to zdôrazním, že jednoducho my si uvedomujeme v Starom meste, že sme centrum mesta a centrum hlavného mesta jednej krajiny. Ale jednoducho budem vždy bojovať za to, ako staromestský poslanec, či už miestny alebo mestský, aby sme sa začali intenzívne pozerať na to, ako sa pohybujeme my, staromešťania, po svojom území a treba nám začať s tým pomáhať, pretože tá situácia sa začala akcelerovať, možno, že tým, že sa nám vedie dobre, máme viacej aut, a proste treba to preorganizovať. Treba ten systém urobiť komplexne nanovo. Treba nanovo začať uvažovať, ako uvažujeme o pohybe autami v meste. Dobre, že ste spomenuli aj to historické centrum a to, že sme naozaj v centre toho turizmu práve tu v Starom meste, aj naše štúdio je teda v Starom meste. Na chvíľočku len odbočím ešte od tej parkovacej politiky a opýtam sa predsa len na to. Je nejakým spôsobom inak prerozdeľovaný tok finančných prostriedkov z hlavného mesta, z magistrátu smerom
k Starému mestu ako k iným mestským častiam, alebo je to rovnocenné? A teraz mám na mysli financie, ktoré napríklad musí mestská časť vynakladať na to, aby udržiavala svoju mestskú časť v čistote, odvoz odpadkov, čistenie a tak ďalej, pretože o to sa majú starať jednotlivé mestské časti, na to majú svoje rozpočty. Pomáha mesto nejakým spôsobom práve Starému mestu s financiami na aj takéto služby, keďže ten turizmus je hlavne v Starom meste? To je práve tá veľmi zaujímavá vec, a to je otázka aj legislatívy našej krajiny, že mestská časť Bratislava a Staré mesto je rovnocenná s ostatnými 16 mestskými časťami, čo sa týka financií. Čiže Staré mesto nedostáva nejaké extra peniaze za to, že je centrum mesta a centrum teda hlavného mesta krajiny. Čo napríklad v prípade poplatkov, ktoré platia turisti za ubytovanie, som vždy tvrdil, že úplne iným spôsobom by sa to malo prerozdeľovať medzi mesto a Staré mesto. Pretože tak väčší podiel by mala získať mestská časť, kde proste to gro toho turizmu sa odohráva v našej historickej časti a s tým je spojený úplne iný nápor na infraštruktúru ako v iných mestských častiach. Ale toto je predsa aj vyrokovateľné podľa mňa a druhá vec aj je ľahko skontrolovateľné, pretože každý prenajímateľ, či už sú to súkromní prenajímatelia, alebo napríklad aj hotelové zariadenia musia hlásiť, akých turistov tu ubytujú, z ktorej krajiny. Tieto štatistiky existujú a teda vieme aj, aká je cena toho turistu a to je 3,50 na deň. Na noc. Ja som skôr myslel na to, ako sa tento peniaze, ktoré sa takto vyberú, ako sa prerozdeľujú medzi hlavným mestom a mestskou časťou. Áno, a preto o tom hovorím, že toto je prehľadné, teda vieme sa na tieto čísla pozrieť. A dá sa prípadne rokovať s mestom o tom, že malo by to patriť mestskej časti? Podľa našeho zákona sa dokonca primátor má právo zúčastňovať zasadnutí vlády, ktoré zatiaľ žiadny primátor za ostatných 30 rokov nevyužil toto právo, ale ja by som sa tam posadil a celkom jednoznačne by som sa dožadoval toho, aby teda vláda sa postavila k Bratislave ako k hlavnému mestu krajiny, aby sa nevnímala Bratislava ako jedna z 2900 obcí na Slovensku, čo sa týka financií. Že by sme mali dostávať nejaký extra príspevok štátu za to, že sme hlavným mestom a teda plníme funkcie, ktoré iné obce na Slovensku neplnia. Upresníme to, prosím. Je to teda otázka zmeny nejakej legislatívy na to, aby miestna časť mohla dostávať viacej finančných prostriedkov napríklad z toho turizmu od mesta, alebo je to vec dohody? Legislatíva alebo dohoda? Je to otázka legislatívy. Legislatívy na národnej úrovni a potom aj otázka štatútu hlavného mesta. Ďakujem za odpoveď. Poďme teda na parkovaciu politiku. Tuto to bude komplikovanejšie. Poďme na tú jednoduchšiu časť. Devinská Nová Ves. Ako ste na tom s parkovacou politikou? Ako je tam teraz aktuálne nastavená parkovacia politika PAS? Funguje tam už, nefunguje tam Devinská už? Nová Ves. Očakáva sa? Devinská Nová Ves nemá PAS, nemá prijatý PAS. Pred 4 rokmi spätne, keď pán primátor teda pred voľbami chodí po tých mestských častiach a diskutuje s obyvateľmi, tak už tam sa vtedy starosta Devinskej Novej Vsi vyjadroval, že ju príjme. Potom sa lákol nejaké negativity zo strany občanov a ju samozrejme neprijal, takže on by ju aj chcel prijať, aj nechcel prijať, ale viete, vo vedení obce musí byť človek, ktorý má absolútne jasný smer a vie buchnúť po stole a povie, že takto to bude na základe analýzy a dát. Hej. Tuto to je také chaotické, nikto nevie, či to bude chcieť, či má v hlave to prijať alebo neprijať v budúcnosti. Dobre, teda. Takže je to tam chaos, samozrejme s tým parkovaním. Čo sa týka Devinskej Novej Vsi, je tam absolútna absencia voľných parkovacích miest. Chýbajú tam tie parkovacie domy, tak ako som spomínal, máme naprojektovaných vyše 500 nových parkovacích miest, ale v garážových domoch, ktoré by sme dobudovali. Akým spôsobom teda funguje regulácia toho parkovania v Devinskej Novej Vsi? Nejakým spôsobom? Že prídem, zaparkujem, kde sa dá? Áno, dokonca si viete rezervovať ešte v dnešnej dobe parkovacie miesto na svoje vozidlo, ak je to voľné na danom parkovisku. Takže sa vám môže stať, že tie rezervované parkovacie miesta, napríklad ja by som mal rezervované parkovacie miesto, 2 týždne som na dovolenke, tak to miesto zýva prázdnotou. Takže tá regulácia tam není žiadna, je to naozaj veľmi chaotické. Dá sa tam parkovať napríklad aj na chodníkoch? Lebo toto je teraz tiež celkom veľká téma. V zmysle zákona, ktorý bol prijatý v roku 2015,
2022 podľa mňa to bolo, ak si dobre pamätám. Ja som teda bol jedným z predkladateľov. Na chodníku sa nedá parkovať. Samozrejme v Devínskej sa parkuje častokrát na rôznych hlinených povrchoch a naozaj kde sa dá, lebo tí občania nemajú možnosť inde zaparkovať, neboli im vytvorené tie podmienky. Otázka, diskusia, ak by ste dáte otázku, či pas áno aj v Devínskej alebo nie, treba sa na to pozrieť komplexne. To mesto veľmi zle zaviedlo ten pas, lebo presne takto neboli dohodnutí so všetkými mestskými časťami. To sa malo zaviesť absolútne en bloc. Malo sa to zaviesť spôsobom, ja som vtedy navrhol, lebo ja som v dozornej rade parkovacej spoločnosti, potom som odtiaľ odišiel, lebo naozaj to sa nedalo zvládať, čo sa tam dialo. To sa malo zaviesť jednoducho. Staré mesto, časť Petržalky, časť Nového Mesta, časť Ružinova, kde je najväčší nápor cez deň, mali ísť iným statusom, všetky ostatné mestské časti mali mať počas dňa zadarmo parkovanie pre všetkých Bratislavčanov, podotýkam pre Bratislavčanov, samozrejme, lebo vo všetkých ostatných mestských častiach je problém vo večerných hodinách, takže večer nech to malo byť už potom pre tých rezidentov. Dnes sa to spravilo tak, že tu kolujeme z rôznych mestských častí a musíme ísť platiť, ja neviem, v Petržalke alebo niekde, kde problém cez deň ani s parkovaním nie je. A idem do Starého Mesta, na jednej ulici zaplatím, presuniem sa na druhú, tam už musím zaplatiť inak, že aj to zónovanie, je to zlé. A vybere sa na tom 30 miliónov ročne, ktoré ja zatiaľ nevidím, kde sú. A k tým financiám, na tie sa chcem opýtať, ale poďme najprv tak globálne na zavedenie parkovacej politiky v Starom Meste. Tu panujú v tom Starom Meste také dva odlišné protichodné názory. Jeden je taký, že je dobré, že je tu tá parkovacia politika. A druhý názor je samozrejme, že je zle urobená tá parkovacia politika. To dobré napríklad pre staromešťanov v tej parkovacej politike je to, že pokiaľ má staromešťan svoju rezidentskú kartu, vďaka ktorej môže teda parkovať v Starom Meste, tak zároveň môže využívať aj tzv. Bonusovú kartu, s ktorou môže 2 hodiny parkovať v inej mestskej časti a má to teda zdarma na tie 2 hodiny denne plus ešte ďalšie iné možnosti kariet. Takúto možnosť napríklad iné mestské časti nemajú, tam, kde je parkovacia politika zavedená, že tá bonusová karta vlastne v Starom Meste neplatí, teda musia si zaplatiť. Čo ale nie je v poriadku na tej parkovacej politike, je množstvo zón, ktoré sú ešte aj v rámci toho Starého Mesta. Inými slovami teda povedané, ak bývam na tejto ulici a mám teda rezidentskú parkovaciu kartu, tak o 3 ulice ďalej tiež som stále v Starom Meste, ale tam už si musím zaplatiť. Prečo je to tak? Viete, predtým, než konkrétne odpoviem, musím podať niekoľko vstupných informácií. Samozrejme, že si uvedomujeme, že v Starom Meste sme centrum mesta a centrum mesta, teda hlavného mesta jednej krajiny, kde prichádzajú všetci z iných mestských častí, z iných častí Slovenska, zo zahraničia. Čiže ten nápor na parkovanie je úplne iný v Starom Meste, lebo to sladké tajomstvo je to, že keby v Starom Meste parkovali len staromešťania, tak potrebujeme 80% tých parkovacích miest, ktoré na povrchu máme. Že by sme mali ešte rezervu. Čiže nám problémy s parkovaním nespôsobujeme si my, staromešťania. Nám ich spôsobujú iní. A tam si treba povedať to politické, že parkovacie miesto na povrchu je verejným dobrom. My nakladáme s verejným dobrom, ktoré je v demokratickej spoločnosti, toto verejné dobro je určené pre každého. A tam, pokiaľ není možné, že k tomu verejnému dobru majú všetci rovnaký prístup, to znamená, že medzi tými dvomi extrémnymi polohami, že každý, kto chce, zaparkuje a nikto nezaparkuje, sa to niekde musí stretnúť. A tam vzniká poplatok za parkovanie, ktorý nie je dodatočným zdanením. Tak, jak je to urobené v Bratislave, to sú nejaké dodatočné peniaze, ktoré ani nevieme, kam idú. Isto nie do parkovacej politiky v plnej výške. Čiže to je regulačný nástroj, aby som ja každému umožnil, kto prichádza do Starého Mesta, aby si dostatočne včas mohol rozhodnúť, idem tam a stojí ma to toľkoto, alebo nejdem tam a zaparkujem tu a stojí ma to toľkoto a ten zvyšok cesty ako zvládnem s taxikom alebo s mestskou hromadnou dopravou. Áno, ja len doplním, nechám vás pokračovať, ja len doplním, že to je zaujímavé, čo ste povedali a zaujímavé práve kvôli tomu, lebo keď tu sedela Zuzana Aufrichtová, tak tá práve hovorila o pase, že to je ďalší nástroj, ako zdaniť teda obyvateľov Bratislavy. A druhá poznámka, ktorú mám k tomuto, je tá, že
zase tento nástroj je ale potom nefér voči ostatným obyvateľom iných mestských častí, pretože tí si musia aj tú bonusovú kartu teda nemajú možnosť využiť tu, kdežto Staromešťania zase inde áno. Pokračujte. Ja len hovorím, to je v demokratickej spoločnosti je to o rovnocennom prístupe k verejnému dobru. Áno? Ja nemôžem tam niekoho diskvalifikovať. To znamená, že preto tam mám ten regulačný nástroj, ten poplatok za parkovanie. A čo sa stalo? Hej, ale to sa deje. Áno, to sa deje, pretože ten pás zaviedol v Starom Meste 7 zón. To znamená, že ja mám mamu v inej zóne ako v mojej, aj svokra mám v inej zóne, ako je moja mama, ako som ja. Čiže ja som doma v jednej zóne a v ďalších dvoch som cudzinec v rámci svojej mestskej časti. A to nie je v poriadku. Je na toto riešenie? To je to, čo Staromešťanom vadí. A hlavne Staromešťanom vadí to, že zavádzanie zón pás znamená redukciu parkovacích miest. Samozrejme, keď si zoberiete také ulice ako je Podjavorinskej, Panenská, Kozia, Zochová, to sú ulice, kde sa zaviedla zóna pás, vymalovali sa parkovacie miesta a tým pádom došlo k redukcii parkovacích miest. Napríklad si zoberte, teraz sa robí nová zástavka na Staromestskej, Pilariková ulica, esteticky veľmi pekne. Ale opäť to predstavuje redukciu polovici parkovacích miest. A kde majú parkovať všetci tí, ktorí bývajú v pešej zóne, teraz mám na mysli Skalnú, Židovskú, Beblavého, Mikulášsku. Že my proste riešime to parkovanie na úkor nás, Staromešťanov, že ešte aj tie parkovacie miesta, ktoré sme mali, sú nám redukované a nevytvára sa nejaká alternatíva. Áno, a platíme, vy hovoríte, že áno, že máme tie bonusové karty, ale len tam, kde sa platí menej ako 2 € za hodinu. Tam, kde sú to 2 €, tak ste platiaci klient. Dobre. Aj v rámci svojej mestskej časti. Dobre, teda Moja predstava... zopakujem otázku, aké to má riešenie napríklad? Moja predstava bola tá, že mestská časť Staré Mesto by nemala byť rozdelená na 7 parkovacích zón. Kompromis som pôvodne tvrdil, že jedna parkovacia zóna, dokážem prijať ten kompromis, že okolie historického centra môže byť jedna samostatná parkovacia zóna a zvyšok Starého Mesta bude jedna parkovacia zóna, teda aby Staromešťania neboli diskvalifikovaní v rámci svojej mestskej časti. A potom, samozrejme, poďme vytvárať možnosti, že nebudeme redukovať parkovacie miesta, ale ruka v ruke môžeme, ale musíme vytvárať aj nové parkovacie miesta. Lebo viete, parkovacú politiku ešte nevyriešilo žiadne európske mesto hlavné. Ako všade je to problém, len sú európske hlavné mesta, ktoré pomáhajú svojim občanom s týmto problémom a potom sú hlavné mesta, ako je to naše, ktoré ako keby nemalo rado svojich občanov. Prepáčte, že na chvíľočku vstupujem do tohoto zaujímavého rozhovoru, ale chcem vás veľmi pekne o niečo poprosiť. Budeme veľmi radi, ak nám dáte nielen like, ale stlačíte aj to druhé tlačítko tu dolu a to je sledovanie nášho YouTube kanála. Potom môžete pokojne aj komentovať a zdieľať naše videá. Veľmi nás to poteší a hlavne veľmi nám tým pomôžete, pretože aj vďaka sledovaniu nášho YouTube kanálu môžeme ďalej pre vás tvoriť takéto zaujímavé rozhovory podcastu Bratislavská káva. Veľmi pekne ďakujeme. A teraz už budem ticho. Pokračujeme. Rozumiem. Mám teda jeden návrh a pre vás obidvoch, lebo obidvaja sa budete potýkať s tou parkovacou politikou. Vy teda, ak príde k tomu zavedeniu a nastane takýto problém, tu už ten problém vlastne je. Viete si predstaviť to, že by sa mohlo v rámci parkovacej politiky, že by mohlo prísť k dohode napríklad so súkromnými vlastníkmi rôznych garáží, ktoré napríklad aj v Starom Meste sú. V Devínskej Novej Si napríklad parkovisko Volkswagenu, alebo teda iné parkoviská, ktoré možno patria súkromným subjektom, a to sú obchodné centrá a tak ďalej, že by tieto obchodné centrá alebo tieto parkovacie domy dali k dispozícii svoje parkovacie miesta napríklad v nočných hodinách pre parkovanie domácich obyvateľov? Myslíte si, že toto je dobré riešenie a bolo by ho možné zrealizovať v jednej aj v druhej mestskej časti? No, bol by to prirodzený ďalší krok pre Staré Mesto. Ja narážam presne na to, čo hovoríte, že sa likvidujú tie parkovacie miesta, teda kde ich nahradiť hneď. Bolo by toto riešenie? Bolo. Bolo? V Devínskej Novej Si to presne narazili na túto tému. Sice nie je parkovacia politika, ale tam je problém nielen s tou dynamickou dopravou, kde sa developerom nedáva do podmienky, alebo teda nesprávnym výpočtom. Áno, to je už vec kontribúcií napríklad. Takisto je teraz aj tá statická doprava. Napríklad jasný príklad je
v Devínskej Novej Vsi 2 obchodné strediská hneď na začiatku. Jedno už zaviedlo rampy z dôvodu, lebo tam teda obyvateľia mohli v noci parkovať, bolo to bezproblémové aj počas dňa, ale vedľa developer postavil veľmi, to tam nešťastne dokonca natlačil, 3 bytovky a tým pádom vlastne obchodný dom zaviedol rampy a ľudí odtiaľ nejakým spôsobom, aj tí, čo predtým parkovali, nevadilo to tam, tak ich odtiaľ vytlačil. Ja som sa pýtal teraz na to, že čo môžeme urobiť tu a teraz, preto som sa pýtal na toto riešenie, ale vecou budúcnosti napríklad, nad ktorou určite treba uvažovať, je práve stavba tých parkovacích domov. Tu sú teda projekty na 2 parkovacie domy v Devínskej Novej Vsi. V Starom Meste taký projekt nie je. A pozrite sa, ja som veľmi rád, že sa nejakým spôsobom dalo do poriadku námestie SMP, ale pre nás Staromešťanov to opäť znamenalo, že celá jedna strana sa dali dole parkovacie miesta. A na druhej strane pred mnohými rokmi sme zmenili územný plán zóny Dunajska, ktorý umožňuje výstavbu veľkokapacitného podzemného parkoviska v časti vyústenia Dunajskej a Špitalskej do Štúrovej. Len samozrejme to sú súkromné pozemky, tak tam treba oveľa viacej vtiahnuť do developerov do týchto aktivít. Proste mesto musí proaktívne začať na tom pracovať. Devínska má obrovský problém s tým parkovaním a to sa týka toho, že okolité mestské časti postupne prijímajú, Dubravka ešte nemá, ale tiež postupne príjme ten pas a tým pádom Devínska už dnes sa stala a stane sa oveľa vyšší nápor. Bude to v podstate slúžiť ako záchytné parkovisko, kde tí ľudia si budú tí mimo bratislavskí parkovať tie vozidlá a odtiaľ sa buď vlakom alebo mestskou hromadnou dopravou dopravia do mesta, nechajú tam to auto od nedele do piatku, kedy sa potom vrátia zase domov. Dnes už sa to deje a bude sa to dejať čoraz viacej, lebo tam v podstate nie je nastavený žiadny systém a vyzerá to, že s tým parkovaním sa tam nič nejakým spôsobom v najbližšej dobe diať nebude, minimálne teda do volieb. Ďakujem za vaše odpovede. Ešte stále sledujete podcast Bratislavská káva, kde sa dnes rozprávame o miestnych častiach Devínska Nová Ves a Staré Mesto. Mojimi hostiami sú Luboš Krajčír za Devínsko Novú Ves a Sven Šoučík za Staré Mesto. Posunieme sa teraz v tých témach, lebo ešte chcem s vami prebehnúť aspoň napríklad bezpečnosť, ktorá sa v ostatnom období stáva teda veľmi aktuálnou témou a to je bezpečnosť. Teraz začneme, ak dovolíte, v Starom Meste, lebo tu je to také najviac vypuklé, najmä v okolí Kamenného námestia, kde máme veľa rôznych atrakcií pre aj turistov, ktorí sa tu zdržiavajú aj v noci a tá bezpečnosť sa tu objektívne zhoršila, alebo teda pocit Staromešťanov je, že tá bezpečnosť je zlá. Je tomu tak a čo sa s tým dá robiť? No to nie je len pocit, to je realita. Že tá bezpečnostná situácia není dobrá. Máme niekoľko naozaj takých neurologických bodov v Starom Meste. Asi by som začal Kamenným námestím a pokračoval Obchodnou ulicou, až by som sa dostal na hlavnú stanicu. Čo je teda taký paradox, lebo na Obchodnej ulici je priamo budova mestskej polície. Áno, len nemôžete riešiť bezpečnostnú situáciu, keď máte zbor mestskej polície v rozklade. Hej? Tak to nefunguje. Skúste to vysvetliť, to v rozklade. Napríklad, viete, ako dáme si pekné videá, že dáme mestských policajtov do vozidel mestskej hromadnej dopravy, tak ja neviem, ja intenzívne používam mestskú hromadnú dopravu, každý deň veľmi rád používam električky. No ja som hliadku mestských policajtov vo vozidle mestskej hromadnej dopravy ešte nestretol, hej, fyzicky. Čiže ako tá virtuálna realita je nejaká pekná, ale tá realita, ktorú žijeme, je úplne iná. Však to sú známe informácie, ktoré sme aj komunikovali v prostredí Mestskej politickej strany Dunaj, že mestská polícia má výrazné problémy. Dobre, ale napríklad pán primátor Válo hovorí o tom, že mestská polícia je síce podvýživaná, ale že im zvýšil tok finančných prostriedkov na to, aby sa mohla rozširovať. A teda neviem, v akom stave je nábor tých nových policajtov do mestskej polície, že či už je to zrealizované, či nastúpili noví policajti. Ale na druhej strane stále hovorí o tom, že tu by mal zasiahnuť štát. Teda štát by mal nejakým spôsobom suplovať to, čo má robiť mestská polícia v Bratislave. Teda aký je ten stav? Sú už noví policajti, ktorí by mali byť v teréne, alebo dobre, nie sú? pozrite sa, akože, a kto s tým štátom má potom komunikovať, keď nie je primátor hlavného mesta? Veď on musí byť ten,
Keď vidí bezpečnostný problém na svojom území, on je ten, ktorý musí vytvoriť tlak na vládu Slovenskej republiky, aby sa začala týmto problémom zaoberať. Samozrejme, že my vieme, že to nie je len problém mestskej polície, že to je aj problém štátnej polície na území hlavného mesta a nemusím pripomínať, že tu už veľmi dávno boli idei vytvoriť nejakú metropolitnú políciu na území, lebo my sme naozaj najväčšia slovenská aglomerácia a to prináša so sebou aj tie problémy, ktoré iné obce na Slovensku nemajú. Čiže budeme potrebovať nejaké oveľa širšie a komplexnejšie riešenie, ale predtým, než sa k nemu dopracujeme, by som začal tým, čo mám pod kontrolou. A to, že by som si dal na poriadok svoju vlastnú mestskú políciu. To znamená pre mňa, že pokiaľ tam chcem dostať akože dobrý stav na tú mestskú políciu, musím úplne ináč začať riešiť platové podmienky, vybavenie tej polície v prostredí, v akom proste fungujú, ako vyzerajú tie úradovne, kde pôsobia, a akým spôsobom sú vybavení svojou uniformou, viete, aby si nemuseli nebodaj nakupovať nejaké časti vybavenia z vlastných peňazí, aby mohli fungovať. Proste dal by som tým ženám a mužom, ktorí robia veľmi dôležitú robotu, väčšiu česť a úctu za tú robotu, ktorú robia, aby proste aj ľudsky boli ohodnotení. Nie je všetko len otázka peňazí. Ale proste viete, keď máte v silovom zbore zlú atmosféru, nemôžete potom dosahovať výsledky. To sa nedá. Ale nebudú to uniformy z kávových zrn. Asi nie. A ja sa ešte... Keď z bratislavskej kávy možno by boli dobre. Ja sa ešte vrátim, lebo chcem sa vrátiť k tej bezpečnosti v Starom meste, ale teraz ma zaujíma práve Devinská Nová Ves, ktorá sa v ostatnom období tiež stala, aby som to tak ľudskejšie nazval, nechcem povedať, že kartelom drogovej závislosti, alebo jednoducho začali sa tam zdržiavať tiež ľudia, ktorí berú drogy, ktorí dílujú drogy. Ako sa s tým je miestna časť u vás vysporiadať? A ako rýchlo môže napríklad mestská polícia v prípade nejakého problému zasiahnuť v Devínskej Novej Vsi, keď sídlo má niekde inde? Koľko to trvá ten čas? Ja som v minulosti pôsobil ako predseda Komisie pre verejný poriadok hlavného mesta. A čo sa týka mestskej polície, áno, má obrovské rezervy, hlavne keď ju porovnáme napríklad s Prahou, sa nedá porovnať, hej, to je úplne aj iné kompetencie a iná efektivita. Ale čo sa týka tej Devínskej Novej Vsi, tak Devínska Nová Ves bola jedna z prvých mestských častí, ktorá mala kamerový systém vyvedený priamo na mestskú políciu, priamo na Gunduličovú ulicu, kde teda bol mestský policajt, ktorý teda sledoval tie kamery. Prečo hovoríte v minulom čase? Ideme k tomu, to je úžasné rozhodnutie, ktoré teda síce sa predáva marketingovo, ale realita je úplne zlá. Takže kamerový systém mala už v minulosti Devínska, bol vyvedený priamo na mestskú políciu, mestská polícia si to sledovala. Čo sa týka nášho nového starostu, pred 8 rokmi mal v hlave teda, že spraví si vlastné dohľadové centrum, takže zobral to z mestskej polície, vytvoril dohľadové centrum v Devínskej. Je tam zamestnaných 5 ľudí, lebo však samozrejme 24/7 to funguje. A títo sledujú, to sú ľudia možno doškolení na sledovanie kamier, ale keď sa niečo deje, nejaký incident, tak samozrejme musia na tú mestskú políciu volať, ktorá to predtým sledovala, takže sa to ad 1 skomplikovalo. Tento výmysel nás stojí 350 000 eur ročne len na mzdových nákladoch a je to neefektívnejšie. Rozumiem. A aká je teda situácia s bezpečnosťou a teda s tými dílermi drog? Situácia v Devínskej je taká, že na marketingových videách sa to prezentuje ako úžasne bezpečná mestská časť. Opak je však pravdou. My tam máme rôzne, hlavne v okolí obchodných domov, také ja to nazývam hniezda, kde sa združujú či už rôzni narkomani, alebo alkoholici, alebo ľudia pod vplyvom teda rôznych látok. Dokonca sú miesta, kde predavačky, keď končia, musia volať na políciu, vymyslia si vždy, že sa niečo deje, aby tam tá polícia prišla, aby vôbec oni mohli ísť domov, aby ich tam neobťažovali.
sú miesta, kde tie drogy nájdete doslova pri detských ihriskách. Keď sme ako naše občianske združenie boli zbierať odpadky, tak sme našli injekčné striekačky. Takže tá bezpečnosť tam nie je dobrá. Hej. Samozrejme, tá Devinská je poškvrnená. V minulosti sa tam udiala tragédia, kedy teda dotyčný tam vystrelal rodinu. To bolo naozaj obrovská tragédia, ktorá sa v Devinskej udiala. Ale čo sa z toho týka tej bezpečnosti, naozaj v tých večerných hodinách je veľmi zlá aj okolí zástavok mestskej hromadnej dopravy a nejako k tomu nenapomáha tento kamerový systém, ktorý je, lebo je neefektívne riadený. Dobre, skúsme sa teraz pozrieť na tú bezpečnosť inými očami, alebo teda skúsme nájsť riešenie inými očami, ako len riešenie, že mestská polícia by mala zasahovať. Aké páky majú v rukách jednotlivé mestské časti na to, aby pomohli s tou bezpečnosťou mimo mestskej polície, teda okrem mestskej polície? Čo dokážu mestské časti regulovať v tom meste, aby tá bezpečnosť bola lepšia? Ja neviem, pozrite sa, ja poviem takú vec, však prejdite si palisady od Štefánky až hore Pohrad. To je brutálny nárast z grafity na všetkých domoch. Ja som teraz bol 2 týždne na dovolenke, ja som sa vrátil a ja tým trolejbusom idem hore tými palisádami, tak proste to vidím z toho vozidla, že to vnímam. No dobre, ale máme tu kamerový systém. A čo chcem povedať, to je jasný prejav toho, že strácame kontrolu nad svojím územím. To je vážny problém tohto mesta. A ja som vymenoval tie najvypuklejšie miesta, že proste, kde sa to prejavuje, že naozaj, a my miesto toho, aby sme tú situáciu odstraňovali, my ju niekedy akože zhoršujeme tými aktivitami. A čo teda môže urobiť mestská časť? No, ja si myslím, že úplne iným spôsobom musíme začať napríklad riešiť otázku bezdomovectva v centre mesta. Ja som bol niekoľko rokov riaditeľom domova svätého Jana z Boha, čo je nízkoprávo vedené centrum pre ľudí bez domova, čiže niečo o tom viem a mám taký pocit, že v poslednom období robíme len také pekné marketingové veci, ale nie to, čo by reálne pomáhalo. Skúste teda povedať, že konkrétnejšie, že akým spôsobom? Úplne ináč by som pristupoval k tejto komunite. A čo by ste s nimi teda robili? Urobil by som aktivity, ktoré by viedli k tomu, aby sa nekumulovali na určitých miestach, minimálne v tom centre mesta. Úplne lepšie by som im napomáhal ako pri zvládaní ich života. Ktorý nebude iné. Poviem častokrát, akože to nie je to, že z nich urobíme bývajúcich. To nie je riešenie, lebo oni z nich chcú byť nebývajúci. Takže úplne ináč by som pristúpil k riešeniu otázky nízkoprahových denných centier na území mesta. A potom ďalšia vec je, že pozrite sa, ja vždy poviem, ja dlhé roky chodím do okrskovej volebnej komisie. Odkedy existujú slobodné voľby, som stále v tej istej. Jedna okrsková volebná komisia má 1000 občanov zapísaných v zozname voličov. Viete, po tých 30 rokoch tí ľudia vchádzajú do miestnosti, ja už viem, kto to je, ako sa volá na krstné meno, na priezvisko, kde býva. Čiže v podstate dá sa povedať, že jeden človek, jeden policajt, jeden pochodskár si môže to svoje mikroúzemie ľudsky obsiahnuť. Bojoval by som viacej proti tej anonymizácii. Proste vytvoril by som systém, aby naozaj mestská polícia boli tí pochodskári, ktorí si svoje mikroúzemie poznajú, ktorí poznajú ľudí, ktorí sa tam pohybujú a hneď by vedeli identifikovať ľudí, ktorí sa tam nepohybujú alebo sa tam nemajú pohybovať a proaktívne by nejakým spôsobom do toho vstupovali. Rozumiem, tam sa vraciame k tým policajtom, ktorých ale nemáme, tých mestských policajtov. V Devinskej Novej si to vyzerá tak, že podľa všetkého tam grafity žiadne nemáte, keďže tam máte samostatné to dohľadové centrum, ktoré ste spomínali, takže všetko máte pod kontrolou. Ono to tak vyzerá. Výborné video sa dá o tom natočiť. Samozrejme, ľudí presvedčí o tom, keď sme bezpeční a jak teda klesá kriminalita, lenže alebo vtedy sa menil ten kvázi horálkový zákon, ako sme ho nazývali, kedy teda sa aj znižovali tresty, takže to nebolo počkajte, ale za grafity, ak sa nemýlim, grafity sú trestný čin.
Už to nie je presúpok, je to tak? Áno. To znamená, že za grafity môže byť človek aj odsúdený. Už určite áno, ale chcem Len ho povedať, chytiť. Je to tak, že problém je to, že tí majitelia, vlastníci bytov v bytových domoch nedávajú tie trestné oznámenia, čiže z pohľadu štátnej polície ten trestný čin ako keby neexistoval. Ale reálne, prepáčte, že vám do toho vstúpim teda, ale reálne predstavme si, a teraz sme naozaj v tom v starom meste, tak ako môžu majitelia napríklad aj tohoto domu dať trestné oznámenie na koho, keď ho nevideli. A keď by to mala riešiť v prvom rade napríklad polícia, alebo teda ľudia z toho dohľadového centra, ktorí to vidia a ktorí tam môžu tú políciu poslať, lebo tí obyvatelia nemusia vidieť práve teraz, že to niekto tam čmára a ako na ňo podajú trestné oznámenie. Veď toto by mala práve tá polícia riešiť. Určite áno, ale v Devinskej je oveľa väčší problém ako graffiti, samozrejme je to znehodnotenie majetku, ale tam je ten problém, kedy sa naozaj vlastnú dcéru bojíte, aby prešla zo zastávky domov vo večerných hodinách. Boja sa predavačky ísť z práce domov, hej, musia si volať políciu, lebo nie sú tam len tieto skupinky ľudí, ktorých som povedal, ale tam je strašne veľa ubytovní. A tam je mnoho cudzincov aj z tretích krajín, ktorí samozrejme prístup k mladým ženám majú úplne iný ako my. My sme častokrát takí romantici väčšinou, hej. Takže mnohé takéto aj obťažovania sú tam a to je obrovský problém, síce môže byť krásne dohľadové centrum, ale je neriešený. Ja napríklad, keď som pôsobil ešte ako zástupca, možno vám odpoviem, ako sa to dá riešiť, ako zástupca mestskej časti Dúbravka. O Dúbravke boli rôzne piesne, ako sa tam, či už drogy, alebo akákoľvek kriminalita je. My sme tam prišli a nastolili sme aj so starostom ten poriadok a spravili sme to následovne. Sme si zavolali šéfa mestskej polície, šéfa polície hlavného mesta, štátnej, plus samozrejme oni sú potom rozdelení po BA4 a plus ešte po konkrétnych mestských častiach. Zavolali sme si naše sociálne oddelenie z magistrátu a chodili sme normálne priamo, ale aj my s nimi, hej, aby neboli skontrolované dva podniky, ale aj my s nimi sme chodili priamo po tých inkriminovaných oblastiach. A tie oblasti poznajú aj tí štátni policajti, aj tí mestskí policajti, samozrejme sú poddimenzovaní a samozrejme, viete, no tak nie každý sa ide pretrhnúť v tej práci, takže ich treba si trošku nejakým spôsobom aj motivovať, ale aj manažovať. A my sme priamo zo starostnou chodili do tých terénov, nastolil sa tam poriadok, mladiství, keď tam požívali alkohol, či už na verejnosti, alebo v tom podniku, dali sme im fúkať, tak samozrejme boli zavolaní rodičia, museli sa to potom priamo riešilo aj cez školu. Čo sa týka bezdomovcov, bežne prichádza zima, máte chaty, aj v Devinskej sú lokality, kde ľudia majú záhradky a svoje malé chaty, na zimu to zazimujú a vtedy sa im to nasťahujú bezdomovci, ktorí samozrejme potom tam hľadajú alternatívne spôsoby riešenia a to sú tie najjednoduchšie, napália nejaký ohník. Poslednú zimu tam umreli 2 bezdomovci, zbytočne vyhasli 2 ľudské životy a zničil sa cudzí majetok. My sme chodili po týchto priamo chatkách, po týchto lokalitách a ľudia, ktorí tam nemali čo robiť, samozrejme bol spísaný záznam a boli odtiaľ vyprataní. Takže ono to je len o tej intenzívnej práci, ale to nemôžeme čakať, že dnes tu máme mestskú políciu a štátnu a má sa to riešiť. No to sa samé nespraví. To by si mal každý ten zástupca tých obyvateľov tej svojej mestskej časti hájiť aj ten poriadok. A áno, je to nepríjemné vstať ráno o 3:00, dať si gumáky a ísť do toho terénu, ale teda ak chceme niečo dosiahnuť, tak treba si vyhrnúť rukavy a naozaj pracovať a nielen si robiť nejaké krásne videá. Aktívny prístup zo zástupcov. Presne, určite, lebo viete, dnes mestská polícia funguje tak, že vy zavoláte a oni prídu, keď sa niečo udeje, ale nerobia sa z pohľadu mesta nejaké proaktívne kroky, ktoré by situáciám zabraňovali, aby vôbec nevznikli. Hej. Rozumiem. Budeme musieť končiť. Ja ešte na záver chcem teda otvoriť aspoň v krátkosti a spojíme 2 témy dohromady a to je kultúra a seniory. A začneme pokojne aj vami. Čo sa týka kultúry v Devinskej Novej Vsi, budem možno
zvláštne, keď ju pochválim, ale starosta je v podstate bývalý kultúrny referent, to bola jediná práca viac menej, ktorú on mal, pôsobil ako kultúrny referent mestskej časti. Samozrejme teraz pred voľbami tá kultúra, keď si človek otvorí noviny, je dobrá, hej. Bolo do nej zainvestovaných dosť veľa peňazí z rozpočtu, takže obyvateľov to nič nestojí a viac menej to je taká kampaň pána starostu a je ale to fajn. Ale to funguje každý rok, myslím, že sú také tie... Tie chorvátske dni, ale teraz je veľmi, skoro každý deň je tam program a samozrejme mesko často stojí dosť veľa peňazí, ale tak idú voľby, tak rozumiem tomu, že tú kultúru, tá je fajn. Čo sa týka tých seniorov, v Devinskej Novej Vsi je jeden senior house. Samozrejme, ja mám predstavu, ako by sa pre Devinskú Novú Ves alebo pre obyvateľov Devinskej Novej Vsi, keď my sa na tých seniorov pozeráme častokrát, že tak už majú nejaký svoj vek, no však nejak teda už dožijú. To teda nie je pravda. Bežne vo svete, v západných krajinách to funguje, že vtedy prichádzajú tí ľudia do toho veku, kedy si majú začať užívať. Hej. A aká je teda vaša predstava? Moja predstava je, samozrejme, čo sa týka toho senior houseu, tak tam by boli zvýhodnené poplatky pre obyvateľov s trvalým pobytom mestskej časti Devinská Nová Ves. To znamená stavba nejakého nového? Nie, ten, ktorý je fungujúci, tak samozrejme mestská časť by prispievala tým obyvateľom mestskej časti Devinská Nová Ves s tým, že by mali aj zvýhodnené poplatky. Čo sa týka, je tam seniori majú v podstate svoje kvázi jak jeden stacionári, kde sa teda navštevujú, majú tam rôzne krúžky, treba im tam zrenovať, už je im to dlho sľubované, záhradu a tie ich priestory, to by sme spravili. Viete si predstaviť, že by ste investovali napríklad do stavby nového domova seniorov? A druhá k tomu podotázka, viete si predstaviť aj to, že by ste financovali napríklad také tie denné služby pre seniorov, kde prosto páni je zaplatená za to, že príde domov k seniorovi a stará sa o ňo nejaké 2-3 hodinky, je u ňoho, nakúpi uprace a tak ďalej. Určite áno. Ja osobne dokonca ako podnikateľ budujem domov seniorov. Jeden v okrajove, alebo teda v okolí Bratislavy. Dnes čakateľov na celom Slovensku je 18 000 na domov seniorov. Áno, a bude sa to zvyšovať. Áno, ale to sú súkromné centrá, mám na mysli teraz naozaj, že mestské. Určite áno, viem si predstaviť, že by bol vybudovaný. Čo sa týka toho senior taxi a týchto opatrovateľských služieb. V každej mestskej časti tá opatrovateľská služba funguje. Žiaľ Bohu, v Devinskej Novej Vsi majú jedny z najnižších platov títo opatrovatelia, čo prirodzene znamená, že idú do iných mestských častí, kde teda sú lepšie zaplatení. Tým pádom je veľká absencia týchto opatrovateľov v Devinskej Novej Vsi a častokrát tí seniori čakajú 2, 3, 4 mesiace, rok od podania žiadosti o tú opatrovateľku, kým vôbec nejaká im príde a častokrát je to potom na veľmi malý čas, lebo teda musia to nakombinovať s viacerými seniormi. Určite viacej peňazí do týchto služieb, určite si viem predstaviť tak, ako to majú pekne v Záhorskej Bystrici, senior taxík pre tých seniorov. Viete, tí seniori nám v podstate mnohé odovzdali a teraz by my sa mali o nich vedieť postarať a nie ich prekračovať a tváriť sa, že len to nutné im ponúknuť. Presne tak. Ďakujem za toto, čo ste povedali na konci. No, ale možno tu je recept jeden. Tu je recept, pretože v Starom Meste sa podarila jedna vec. Skoro polovica obyvateľov mestskej časti Starého Mesta sú občania v dôchodkovom veku, čiže u nás je to téma. Áno, ale hovorím o tom, že sa podarila tu jedna vec. Napriek tomu, že to není kompetencia mestskočasťovej samosprávy, tak my máme historicky jeden domov dôchodcov na Podjavrinskej a jeden nový sme v predošlých volebných vybudovali. S tým, že pôvodná predstava bola, že vybudujeme tento nový a tento pôvodný, ako predáme nehnuteľnosť, no ale nakoniec sme sa rozhodli, že si necháme oba, lebo tá potreba je. A čiže samozrejme, že tejto téme sa treba venovať, ale ja hovorím, moja politická predstava do budúcnosti je, že nám pribúdajú aj dôchodcovia so špecifickými potrebami. Ja by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo v mestskej časti Staré Mesto, a o tom sme s pani Albrichtovou diskutovali a máme takúto predstavu, že by sme vybudovali aj jedno centrum, ktoré by pomáhalo ľuďom s Alzheimerom. Napríklad v takom zmysle, že
ľudia, ktorí sa o nich starajú, tí rodinní príslušníci si potrebujú oddychnúť, aby sme vedeli ich na pár týždňov ako odbremeniť od tejto starostlivosti, aby napríklad mohli ísť na dovolenku, že by sme sa, dajme tomu, na 2-3 týždne o tých ľudí akože postarali. Čiže to je taká naša predstava. To vám držím palce. Ešte skúsme aspoň to obratiť na čísla. A koľko stojí stavba napríklad takéhoto domova pre seniorov? Viete zhruba to číslo, že koľko stála výstavba toho nového, ktoré má Staré Mesto? Ja vám teraz čísla nepoviem, ale ja si myslím, že z tohto hľadiska nie je dôležitá suma, lebo keď zase vidíme, že polovica obyvateľov Starého Mesta sú ľudia v dôchodkovom veku a sú vlastníci nehnuteľnosti v Starom Meste, tak tí sa asi najviac prispievajú na prevádzku toho. To je prevádzka, ale myslím tá stavba ako celá. Myslím prevádzku akože samosprávy, hej? Čiže myslím si, že majú nárok na adekvátny podiel. Dôležité je, aby sa s tými číslami narábalo efektívne. Tu sa to teda podarilo. Vy ste staviteľom aj takýchto senior domov, tak skúsme len kvôli divákom tak ilustračne, že koľko asi stojí stavba jedného senior centra, ktoré myslím, že musí mať zo zákona 40 alebo 50 ľudí kapacitu. Dnes hovorí zákon, že môžete mať do 40 lôžok, čo sa týka nejakej matematiky alebo biznisu, to úplne nevychádza. Na 30 lôžok viete byť nejakým spôsobom aspoň zárobkový, čo sa týka súkromných. A pri súkromnej sfére je to 10 000 eur na lôžko. To znamená, že stavba, kompletná taká stavba, teda kompletnú takúto stavbu si mestská časť môže dovoliť. A sú rôzne, na to sú rôzne fondy, rôzne granty, z plánu obnovy dokonca boli rôzne príspevky. Dokonca nemusí mestská časť ani, samozrejme najlepšie sú externé financie, ale nemusí ani úplne čakať, či budú alebo nebudú. Dnes CŠFRB viete s 1% úrokom garantovaným na 40 rokov postaviť domov seniorov. Takže to nie je žiadna veda. To je o tom, že buď chcem pracovať a chcem robiť veľké veci, lebo ja si myslím, že ľudia na pozíciách starostu by nemali prísť svietiť a kúriť. Hej. To naozaj by sme tam vedeli už pomaly dať dnes niekoho AI a to môže krásne fungovať, nič nás nebude stáť ten človek, ale mali by sme robiť veľké projekty a posúvať každú tú jednu mestskú časť niekam, hej, lebo ja vnímam, že mnoho tých mestských častí stagnuje v tej Bratislave. Viete, my sme to riešili v tom Starom Meste hlavne preto, že nepáčilo sa nám, že by sme mali našich dôchodcov umiestňovať do zariadení niekde na okrajovej časti Bratislavy, do iných mestskej časti, lebo viete, keď žijete 80 rokov ako na palisádach, tak asi ťažko presadíte starý strom. Áno, že chceme si tých ľudí udržať v našej mestskej časti, aby aj dožili v našej mestskej časti. Je to povinnosť, však mestská časť Staré Mesto má 46 000 obyvateľov, to sú 2 okresné slovenské mesta pomaly dokopy, tak hádam si môžeme dovoliť akože sa postarať o našich seniorov, ktorí všetko to, čo tu máme, nám zanechali, hej, svojou aktivitou počas života. Oni si to, tí naši rodičia zaslúžia, aby sme to urobili. Tak smelo do toho, páni, v obidvoch mestských častiach a ja vám zároveň ďakujem veľmi pekne, že ste boli aj našimi hostiami v podcaste Bratislavská káva a hovorím smelo do toho aj kvôli tomu, že aj ja už čo chvíľa prídem do dôchodkovského veku a budem hľadať asi nejaký domov pre seniorov. Ďakujem pekne aj za vaše odpovede. Vám, milí diváci, ďakujeme pekne, že ste boli aj dnes pri našom podcaste Bratislavská káva. Budem veľmi rád, keď nám dáte nielen odber na YouTube, ale budete aj komentovať naše videá a budem sa na vás tešiť aj opäť o 2 týždne pri obrazovkách. Dovidenia. Bratislavská káva. Bratislavská káva. Hovorme spolu o Bratislave. Hovorme spolu o Bratislave. Skvelý podcast s Norom Mesárošom. Bratislavská káva. To si ty a Bratislava. Túto reláciu vám prinieslo občianske združenie Zjednotená Bratislava. Rozumieme Bratislave. Partnerom relácie je Nice Life, jeden z najlepšie hodnotených apartmánov v Bratislave. Keď cestujete do Bratislavy, vyberte si pohodlie a luxus. Vyberte si Nice Life.